Jak to chcete zrobiť, keď za ní neznáš, jakže voláš? Však najprv by som zistila, kto tu mal decko pred 20 rokmi. Ivetko, tu sa rodí dosť detí, to je ako keď hľada zrnko kávy v balíku zrnkovej kávy. Ty toho nájdeš, ne? No, z nastavky, no. Prosím vás, kde nájdeme mokroša? Dobrý den. Dobrý. Dnes otvíráme až večer. Ráno se nám pokazilo haligali. Nemohli jsme to naložit do kamionu. Oni nás predají na orgány. Ale prosím tě, kdo by řezal tak krásných těl? Starý, zkažený kriminálem. Takhle zvědavý na tvoje orgány. Co, more? Ako jsi zjistil, že jsem pokazený kriminálem? Mladý, optimistický. Nezasažený životem venku. Takže kriminál, pastiáky, co? To ako naozaj nikto nevidí toto srdce, však ona tam robí dajaký rituál. Porcuje, jen porcuje. To si to prasa kúpila po črevnej chrípke, nie? Rigo, máme tu hosti. To je ta modelka. No, presne takú má to prasa postavu, Rumika. No vidíš, Števo. To je srdce z prasaťa, chápeš? Počkaj, akože som tlustá kšvina. Tady se lidem orgány nevyřezávají. Ty prestaň revať, bo na budúce vyrežem srdce tebe, Riga. No, chás brokár. Nevyrezávajú, hej, orgány. Prídi se, to je romantika. Romantika, romantika, hej. Kam ideš s tým nožom, Bulalo? Bulali. Bulali. Co je Bulalo? Že má veľkú ric. Prestaň revať, lebo na budúce vyrežem srdce tebe, Riga. Chás brokár, dilili minč. Tane, uľano, zdilino, kár. Čom hovorí? Jaj. No, že keby nebol taký dilino čurák, tak by nebol taký tlustý jak medvec, a keby nebol tlustý jak medvec, tak by nešmerdzil a nebol by taký honibrk a... Tak, no. To bol veľmi voľný preklad. Ja by som skôr povedal, že čuráme dan jak honibrk. Hej. A jej vyslovnosť, ako keby bola biela devča. Ona ho bodne. Nebodne, má v očích lásku. Co si potreboval? Ja hľadám svojich rodičov. No, tento chlapec...